Kajčo dole a je dole. No teraz nech troška si pobeha. Kajčo dole a je dole. Tatko už má odfať. Už si odfotený. Kajčo dole a je dole. Troška ho prevrať na bok. Na bok ho troška prevrať. Tak do boku, tak. Kajčo dole. Do boku trošku to. Tak. A poškrapkaj ho. Tatka? A že on tak chce troška najesť. No hej, on nie je ani trávu, ani hrášok. On je iba kosti. Pravda, mäsko.